Čaute, tak teraz vám ukážem, čo robím v práci celý čas. No, začneme tým. Základ je piť kávu, hej. No a práve mi kolega zozadu poslal jeden VAP, takzvané, ktorý mi sem pridajú. Je to číslo 6005, tam to ide. Ja si to pekne otvorím. No a tieto kontajnery tam doplním, čo mám konkrétne. Mám ich 3, takže tu mám 2, ešte idem pre jeden. Dobre, teraz som to naložil, zablomboval, v systéme udobril. Tor 64 blombiet. A práve som dal na miesto 9000. Tu mávam 8000, tuto 5000. Tuto mávam 5303, tam mávam 6000 a 6965. No a tie kontajnery, čo sú plné, toto je to tie nadrozmerné balíky, hej, čo sme si ukazovali kedysi. No a tie si odložím na neskôr, tie, čo sú plné, a keď je nejaký VAP, ktorý má odísť s tým číslom a ešte není plný, tak mi ho pošlú spredu a ja ho doložím, zablombujem a ide preč. No a to je asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne môžete prísť na livestream a pýtať sa, čo len chcete.